Súčasťou otvorenia letnej kúpeľnej sezóny v Piešťanoch bol aj nedelnejší koncert v hudobnom pavilóne. Pod mušľou zaspievalo mužské trio La Gioia. Piešťany sú vždy špecifické tým, že obecenstvo je tu fantastické, veľmi vnímavé, vždy sa zapájajú tam, kde sa majú zapájať, aj tam, kde sa nemusia, tam sa ešte tiež zapoja. Čiže je to naozaj veľký súzvuk všetkého krásneho. Nám sa výborne spieva a ľudia, tá spätná väzba prichádza od nich vždy famózna. Sme veľmi radi, že nás práve usporadúvatelia pozvali aj tento rok. No a budeme sa samozrejme tešiť na ďalšie takéto stretnutia. 1,5-hodinový koncert si užili tisíce divákov. Speváci zožali veľký úspech a publikum odchádzalo obohateného skvelý zážitok, ktorý dotvoril atmosféru veľkolepého víkendu v meste. No je to krásne. A boli ste včera na otvorení sezóny? Aj včera sme boli, včera bolo priveľa ľudí, takže dnes je to kľudnejšie. Pekné, pekné, áno. Otvorenie sezóny sa vám páčilo včera? Boli ste sa pozerať? Áno, áno. Aj to, no veľmi od rána sme tu boli do večera. Som spokojná, vysoko. Ja tu často chodím. Uh-huh. A boli ste sa pozrieť včera na otvorení sezóny? Bola. Bolo to bohaté. Bolo tu aj veľa ľudí. Dobre. No, bol som tu aj včera, aj dneska. Sa mi to páči, túto program. Je toto veľce dobre, čo tu robia, že je to pre ľudí taký relax. Každý si nájde to svoje. Otvorenie kúpeľnej sezóny ako žánrovo bolo výborné. Aj počasie vyšlo, takže všetka spokojnosť. Fanúšikovia La Gioia sa majú na čo tešiť. Repertoár doplňame. Prezradím, že trošku aj experimentujeme s takým, čo sme doteraz treba znerobili, pretože bude to niečo slovenské, veľmi špecifické, čo chystáme na jeseň, ale pracujeme na ďalšom CD-čku, takom viac menej talianskom, ako aj doteraz. Budeme vydávať DVDčko na jeseň s koncertov k 10. výročiu, čo sme mali v Lani, a chystáme samozrejme jeden veľký, teda dva veľké koncerty s Evou Urbanovou, opernou divou. Jeden bude v Istropolise vianočný a takisto vianočný v pražskom Žofíne. Keď teda páni opäť niekedy vystúpia na piešťanské pódia, určite čosi zo svojich noviniek radi predvedú.